Príjemný dobrý deň do škôl, príjemný dobrý deň aj do školských zariadení. Pozdravujem vás všetkých. Verím, že informácie, ktoré dnes zaznejú, budú pre vás prínosom a vďaka nim naberiete väčšiu istotu a silu pomáhať tam, kde je to potrebné. Každý z vás môže byť tým, kto včas zasiahne a možno aj zmení niečí príbeh k lepšiemu. Dámy a páni, témou dnešného vzdelávacieho videoškolenia je problematika šikany a kyberšikany v školskom prostredí. Dovoľte mi začať takto. Šikana v školskom prostredí bola, je a žiaľ pravdepodobne asi aj bude. Úplne ju odstrániť zrejme nebude možné, no môžeme sa naučiť rozpoznať jej prvé prejavy a minimalizovať tak dopady nielen na žiakov, ale aj na celé školské prostredie. Poviem teraz niekoľko faktov o šikane. Šikana nie je len hádka. Šikana nie je len doberanie sa. Šikana je opakované a zámerné ubližovanie, ktoré môže mať vážne a dlhodobé dôsledky. Ten, kto sa stane obeťou šikany, môže trpieť zníženým sebavedomím, môže mať problém vytvárať zdravé vzťahy, môže sa u neho rozvinúť úzkosť alebo depresia. V krajnom prípade aj samovražedné myšlienky. A žiaľ, takéto zážitky môžu zanechať hlboké stopy, ktoré pretrvávajú pokojne aj celé roky. A vzhľadom na vážnosť tejto témy zareagovalo aj ministerstvo školstva. Zareagovalo tak, že okrem iného vydalo aj smernicu k prevencii a riešeniu šikanovania, ktorá sa týka detí a žiakov v školách a v školských zariadeniach. Cieľom a úlohou tejto smernice je vytvoriť bezpečné a podporné prostredie v školách a školských zariadeniach, teda cieľom je vytvoriť také prostredie, v ktorom sa predchádza šikanovaniu a kde sa každý prejav šikanovania rieši účinne, jednotne a včas. Spomínaná smernica určuje tzv. Jednotný rámec a záväzné pravidlá pre školy a školské zariadenia. Školám a školským zariadeniam vyplývajú z obsahu smernice aj konkrétne ciele a úlohy. Pozrime sa na konkrétne ciele. Vytvárať bezpečné a rešpektujúce prostredie, predchádzať výskytu šikanovania prostredníctvom výchovných a vzdelávacích aktivít, posilňovať vzájomný rešpekt, toleranciu a spoluprácu medzi žiakmi, zvyšovať povedomie detí, žiakov, zákonných zástupcov, ale aj vás, zamestnancov, a to o šikanovaní, jeho prejavoch a následkoch. V neposlednom rade podporovať odborný rast vás, pedagogických a odborných zamestnancov, samozrejme v oblasti prevencie. Ak sa pozrieme na konkrétne úlohy, je dôležité vypracovať a realizovať preventívny program proti šikanovaniu, ktorý by mal byť súčasťou školského poriadku. Rovnako tak zvyšovať povedomie zamestnancov v oblasti prevencie a riešenia šikanovania. Zároveň informovať deti, žiakov a zákonných zástupcov o možnostiach nahlasovania šikanovania, ale aj o postupoch školy alebo subjektu. Pri podozrení alebo výskyte šikanovania je potrebné okamžite konať, zabezpečiť ochranu obete šikanovania a zároveň pracovať nielen s agresorom, ale aj celým kolektívom, viesť evidenciu o prípadoch a prijatých opatreniach, spolupracovať s poradenskými zariadeniami, sociálno-právnou ochranou detí a mládeže, prípadne aj s políciou a vytvoriť alebo posilniť činnosť školského podporného tímu, ktorý koordinuje prevenciu a riešenie šikanovania. Pozrime sa teraz prosím na samotný pojem šikanovanie, respektíve šikana v školskom prostredí. Šikanovanie v školskom prostredí je opakované a zámerné správanie jedného žiaka alebo skupiny žiakov, ktorí spôsobujú fyzickú alebo psychickú újmu inému žiakovi. Typické pre šikanovanie je zneužitie prevahy sily, postavenia alebo počtu, pričom obeť sa nedokáže účinne brániť. Na rozdiel od kyberšikany, šikana prebieha v reálnom fyzickom alebo sociálnom prostredí, čiže v škole, v triede, v školskom klube, v internáte, na ihrisku alebo v perimetri školy či subjektu. Medzi najčastejšie formy šikanovania patria fyzické šikanovanie, verbálne šikanovanie, sociálne šikanovanie, psychické šikanovanie, sexuálne šikanovanie a kyberšikanovanie. Je potrebné si samozrejme uvedomiť, že nie každý problémový prejav u žiaka automaticky znamená šikanu. Za šikanu nepovažujeme
jednorázový konflikt alebo hádku medzi žiakmi, náhodné alebo impulzívne správanie spôsobené neovládnutím emócií, ktoré sa neopakuje. Za šikanu nepovažujeme ani bežné pubertálne prejavy či osobnostné črty žiaka, rodinné alebo osobné problémy, nezhody so zamestnancom školy, ktoré súvisia s výchovno-vzdelávacím procesom, ale ani ostrú výmenu názorov, ak sa neopakuje a nemá cieľ systematicky ubližovať. Šikana nie je jednorázový incident, šikana je opakované a zámerné ubližovanie s nerovnováhou síl a obeť sa v prípade šikany spravidla nevie účinne brániť, na rozdiel od konfliktu napríklad. A pozrime sa práve preto na kľúčové rozdiely medzi konfliktom a šikanou. Konflikt je viac menej rovnocenný spor, šikana je nerovný vzťah, kde agresor má zväčša prevahu moci, sily alebo postavenia či statusu. Konflikt sa zvyčajne rieši bežne, šikana vyžaduje zas systematický zásah školy alebo subjektu. Konflikt zvykne mať krátkodobý charakter, šikana má opakovaný a dlhodobý charakter s možným negatívnym vplyvom nielen na psychiku, ale v zásade na celý školský život obete. Toľko na teraz k pojmu šikana. Presuňme sa k pojmu kyberšikanovanie, respektíve kyberšikana. Kyberšikanovanie je forma šikanovania, ktorá na rozdiel od šikany prebieha prostredníctvom digitálnych technológií, najčastejšie prostredníctvom internetu, sociálnych sietí, e-mailu, aplikácií, SMS-iek, videí a podobne. Kyberšikana je nebezpečná predovšetkým tým, že útočník môže zostať celý čas v anonymite. Medzi najčastejšie formy kyberšikanovania patria úražlivé, ponižujúce alebo výhražné správy, zverejňovanie ponižujúcich fotografií alebo videí, ktoré poškodzujú povesť alebo status obete, rozosielanie alebo publikovanie klamstiev či hoaxov, ktoré poškodzujú povesť alebo status obete, vydávanie sa za inú osobu, písanie v jej mene alebo zakladanie falošných účtov za účelom diskreditácie alebo ubližovania, vydieranie, nátlak alebo požadovanie niečoho za neskompromitovanie obete, ale aj kyberstalking, zverejňovanie súkromných, často citlivých údajov, zverejňovanie adresy, zverejňovanie telefónneho čísla či rodinných informácií, ale rovnako tak aj falzifikovanie obrázkov alebo videí tak, aby obeť pôsobila hanlivo či kompromitujúco. Dôležitým faktom, ktorý je potrebné pri kyberšikanovaní spomenúť, je ten, že kyberšikanovanie zvyčajne zanecháva digitálne stopy. A práve to môže byť obrovskou výhodou pri dokazovaní. Tieto stopy zvyknú byť naozaj dôležitým dôkazovým materiálom pri riešení prípadu a preto je potrebné viesť aj žiakov k tomu, aby takéto dôkazy nevymazali, ale aby si ich uchovali a následne ich posunuli kompetentnej osobe v rámci školy alebo školského zariadenia. Ide preto predovšetkým o uložené správy, e-maily, snímky, obrazovky, fotografie, videá, alebo napríklad o IP adresu, ktorá dokáže výrazne dopomôcť k doľapeniu agresora. Kľúčové je tiež vedieť rozlíšiť, čo sa za kyberšikanu považuje a čo sa za kyberšikanu nepovažuje. Za kyberšikanu sa nepovažuje jednorázový negatívny komentár alebo nepekná poznámka, bežná hádka alebo vzájomná výmena názorov medzi rovnocennými žiakmi, nedorozumenie alebo vtip bez úmyslu ublížiť, konflikt, ktorý nevyplýva zo školských vzťahov napríklad, alebo nevhodný obsah, ktorý ale nie je cielený na konkrétnu osobu. Vo všeobecnosti ale platí, že práve pedagogickí a odborní zamestnanci by mohli alebo mali venovať pozornosť zmenám v správaní, prejavoch a školskom fungovaní žiaka. Hovoríme o tzv. Varovných signáloch, ktoré môžu naznačovať, že žiak môže prežívať šikanu alebo kyberšikanu. Všimajte si prosím zmeny v správaní. Všimajte si prosím zmeny v sociálnych väzbách.
Všímajte si zmeny v meniacom sa sebavedomí, ktoré zvyčajne klesá, ak ide o obeť. Všímajte si zmeny v prospechu, dochádzke, ale v neposlednom rade aj zmeny týkajúce sa zdravia. Napokon všetci to poznáme. Psychosomatické ťažkosti. Bolesti hlavy, bolesti brúcha, problémy so spánkom alebo až príliš časté návštevy u lekára. Dámy a páni, ste to práve vy, ktorí zohrávate v tejto oblasti kľúčovú úlohu, nakoľko ste často prvými, ktorí si všimnú takéto varovné signály alebo dokonca priamo obdržia podnet od žiakov či rodičov. Vaša správna a včasná reakcia môže rozhodnúť o tom, či sa situácia zastaví hneď v začiatkoch alebo prerastie do vážnejších fóriem. Je preto dôležité, aby každý z vás vedel, ako má postupovať, a to v prípade, keď získa podozrenie na šikanu alebo kyberšikanu. Pozrime sa teda na to. Prvým krokom je zachytenie signálu alebo zachytenie podozrenia či podnetu. V takomto prípade je potrebné venovať situácii pozornosť, neodkladať ju, nezľahčovať, ale zabrániť ďalšiemu rozvoju šikany, prípadne priamo zasiahnuť tak, aby bola zaručená bezpečnosť dotknutého žiaka. V neposlednom rade si zaznamenajte aj podstatné fakty. Dátum, čas, miesto, okolnosti, zaznamenajte si, čo presne ste si všimli, alebo čo presne ste riešili, ktorý žiak bol dotknutý a aké správanie ste pozorovali. Krok číslo 2 je zameraný na individuálny rozhovor s potenciálnou obeťou šikany. Takýto rozhovor by mal prebiehať v bezpečnej a pokojnej atmosfére. Cieľom tohto rozhovoru nie je súdiť, ale porozumieť situácii a vzbudiť v žiakovi pocit dôvery a porozumenia. Pri takomto rozhovore buďte prosím pokojní, trpezliví, nereagujte prehnane, a to ani v prípade, keď sa dozviete závažné informácie. Vyjadrite žiakovi, že vám na ňom záleží a že má vašu plnú pozornosť. Nezačínajte priamými otázkami typu kto ti ubližuje. Začnite neutrálne a otvorene, napríklad všimli sme si, že si v poslednom čase tichšia. Ako sa máš? Mám pocit, že niečo nie je v poriadku, mýlim sa? Určite nevyvíjajte nátlak, nevnúcujte žiakovi žiadne odpovede. Ak žiak nie je pripravený hovoriť, prosím, rešpektujte to. Môžete pokojne povedať, ak teraz nechceš hovoriť, rozumiem, môžeš za mnou prísť kedykoľvek. A ak vám žiak zdeli nejaké informácie, ubezpečte ho prosím, že to, čo vám povedal, beriete vážne, nie na ľahkú váhu a že v tom určite nezostane sám. Pokojne mu vysvetlíte ďalší krok, aby sa necítil zneistený, napríklad slovami poďme teraz spolu premyslieť, čo môžeme v danej veci urobiť. Budeme sa tým zaoberať, situácia sa bude riešiť a dám ti vedieť, čo sa bude diať ďalej. Po rozhovore so žiakom je nevyhnutné bezodkladne informovať či už riaditeľa, alebo zástupcu riaditeľa, alebo členov skupiny zamestnancov, ktorí boli určení na riešenie takýchto prípadov šikanovania. Prioritou je zosumarizovanie dostupných informácií a zabránenie ďalšiemu ubližovaniu alebo vytvoreniu postupnosti krokov pre riešenie vzniknutej situácie, vrátane zváženia rozhovoru s rodičmi obete, ale aj agresora a ich následné zapojenie do riešenia vzniknutej situácie. A o tom už hovorí nasledujúci krok číslo 4, na ktorý sa poďme pozrieť. A vidíme, že pri prvotnom kontaktovaní rodičov, najčastejšie teda telefonicky, je vhodné komunikovať neutrálne, citlivo, s rešpektom, vecne. Informujte rodičov o dôvodoch kontaktovania, držte sa prosím faktov, držte sa toho, že vašim cieľom je spolupráca a nie konfrontácia. Držte sa faktov, nie domnienok. Je vhodné ponúknuť samozrejme rodičom aj priestor na vyjadrenie sa, ale aj priestor na kladenie otázok a dohodnite sa s nimi na ďalšom postupe. V ideálnom prípade sa s nimi dohodnite na osobnom stretnutí v škole, kde sa situácia bude riešiť v koordinácii s odborným tímom, ktorý bol zriadený vedením školy alebo školského zariadenia. Samozrejmosťou je aj intervencia
voči agresorovi, a to prostredníctvom osobného rozhovoru, avšak prosím vždy za prítomnosti svedka, či už z radou vedenia školy, školského zariadenia alebo z radou podporného tímu. Počas rozhovoru s agresorom sa vyvarujte nevhodným emóciám, ale jasne pomenujte dôvody, prečo tento rozhovor prebieha, pripomeňte, prípadne stanovte mu jasné hranice, ktoré sa nesmú prekračovať, a tiež môžete zdôrazniť prípadné dôsledky, ktoré môžu byť alebo ktoré budú vyvodené. Riešením samotného incidentu vaša práca nekončí. Práve naopak. Začína proces obnovy dôvery, bezpečia a medziľudských väzieb, ktoré boli šikanou pravdepodobne narušené. Je nevyhnutné, aby škola alebo školské zariadenie po odhalení a zastavení šikany, aby subjekt pokračoval v cielenej podpore všetkých zúčastnených strán, vrátane toho, že uistíte celý kolektív, že škola alebo subjekt má jasný a pevný postoj voči šikane a dôrazne ju odmieta. Spolupráca s políciou. Niektoré prejavy šikany či kyberšikany môžu prekročiť hranice školských právomocí a nadobudnúť charakter protiprávneho konania, a to si vyžaduje zásah orgánov činných v trestnom konaní. V takýchto prípadoch je dôležité, aby škola konala zodpovedne, vecne a v súlade s platnou legislatívou. Políciu ste teda povinní kontaktovať vtedy, ak ide o závažné formy fyzického násilia, obzvlášť ak dochádza k opakovaniu, zraneniu alebo ohrozeniu zdravia, v prípade vyhrážania sa násilím, vydierania, nátlaku, zastrašovania, či už osobne alebo online, alebo aj pri podozrení na sexuálne obťažovanie, zneužívanie alebo šírenie nevhodného obsahu. Políciu ste povinní kontaktovať aj v prípade, ak existuje dôvodné podozrenie z trestného činu, napríklad nátlak, krádež, poškodzovanie cudzej veci, podnecovanie k nenávisti a podobne, ale aj v prípade, ak šikanovanie pretrváva, a to napriek opakovaným intervenciám zo strany školy alebo školského zariadenia a ohrozuje bezpečnosť žiaka. Pre lepšie pochopenie tejto problematiky, ktorej sa venujeme v tomto videoškolení, povedzme si teraz pár slov o agresoroch v školskom prostredí. Dámy a páni, žiak-agresor sa nerodí, ale postupne sa formuje. Za jeho správaním sa často skrýva kombinácia vnútorných a vonkajších faktorov. Pozrime sa na možné dôvody agresora v školskom prostredí, ktoré ho vedú k šikanovaniu. Môžu to byť rodinné problémy, môže to byť snaha o odplatu, môže to byť jeho príliš dominantný rodič, možno jeho túžba pomoci, túžba získať status, dominanciu alebo členstvo v určitej skupine. Možno je za tým celým nadmerné vyžadovanie a pútanie pozornosti, potešenie z manipulovania s ľuďmi, možno agresivita, krutosť, potešenie z utrpenia druhých, pocit menejcennosti, frustrácia, zvedavosť, nuda a možno len obyčajný negatívny vplyv jeho rovesníkov. Pozrime sa na typy agresorov. Prvým typom agresora, ktorý si môžeme všimnúť, je hrubý, impulzívny, so silným energetickým pretlakom. Zvykne mať narušené vzťahy k autorite, niekedy je práve on tým, ktorý organizuje v triede tzv. Patologickú činnosť, čiže zaklada skupiny, ak to preženiem, gangy, ktoré robia výtržnosti, porušujú školský poriadok a podobne. To bol prvý typ agresora. Druhým typom agresora je žiak, ktorý je označovaný spolužiakmi možno ako srandista, pôsobí optimisticky, je to dobrodružný typ, do istej miery aj sebavedomý, obľúbený a vo svojej triede možno aj vplyvný. Jeho šikanovanie slúži na pobavenie samého seba alebo ostatných spolužiakov. Snaží sa obec zosmiešniť, vyberie si na nej práve tie stránky, ktoré sa dajú zveličiť a prekrútiť tak, aby z toho niečo získal práve on sám. Teraz nasleduje niekoľko praktických zručností, ktoré napomáhajú pri práci so šikanou. Nie každé dieťa, nie každý žiak dokáže otvorene hovoriť o tom, čo prežíva. Obzvlášť, ak ide o šikanu, tak mlčanie môže byť prejavom
nielen strachu, ale aj hanby alebo pocitu bezmocnosti. Pre vás, pre učiteľov, pre pedagógov je preto veľmi kľúčové vedieť vnímať a čítať neverbálne signály, ktoré môžu byť prvým varovným indikátorom, že tento žiak niečo skrýva. Jedným z takýchto neverbálnych znakov je aj mlčanie. Šikanovaní žiaci mlčia zvyčajne preto, lebo sa buď boja odplaty zo strany agresora, alebo majú pocit, že im aj tak nikto neuverí, alebo sa hanbia za to, že sa stali obeťou, možno sa aj obávajú, že sklamú rodičov alebo niektorého učiteľa, alebo sami v zásade vôbec nerozumejú tomu, čo sa deje a nedokážu to ani pomenovať. Mlčanie neznamená nezáujem, často naopak. Mlčanie je volaním o pomoc. Učiteľ, ktorý vie čítať neverbálne signály a rešpektuje tempo dieťaťa, môže vytvoriť tzv. Most k dôvere a otvoriť cestu k riešeniu šikany. Medzi ďalšiu praktickú zručnosť patrí tzv. Budovanie odolnej triedy. Silná trieda nie je tichá, ale bezpečná. Silná trieda nie je dokonalá, ale je spravodlivá. Silná trieda nie je bez konfliktov, ale nebojí sa o nich hovoriť. Šikana nikdy nemá šancu tam, kde vládne dôvera, rešpekt a empatia. A práve učiteľ má kľúč k tomu, aby tieto hodnoty pretavil do každodenného života triedy, a to prostredníctvom napríklad otvorených rozhovorov na triednických hodinách alebo prostredníctvom spoločných aktivít triedy, ktoré spájajú. Veľmi odporúčanou aktivitou je aj oceňovanie a vyzdvihnutie hodnôt ako solidarita, empatia alebo odvaha postaviť sa za slabších. Keď žiak počuje, že si učiteľ všimol jeho férový prístup alebo ochotu pomôcť spolužiakovi, vzniká vzor, ktorý sa prenáša aj na ostatných. Je fajn si uvedomiť, že nie každý žiak má odvahu prísť za učiteľom osobne. A preto sú výhodou tzv. Digitálne riešenia, ktoré otvárajú dvere tým, ktorí by inak zostali ticho. Pred sebou na tomto slajde vidíme niekoľko digitálnych foriem, ktoré viete využiť a dopomôcť tak všetkým tým, ktorí by inak zostali ticho. Či už je to online schránka dôvery, či už sú to rôzne aplikácie a formuláre, pravidelné online ankety alebo QR kód niekde na chodbe. Možno aj školský e-mail určený pre podnety. Alebo tzv. Virtuálny podporný tím, čiže istá skupina učiteľov, možno aj psychológov alebo vychovávateľov, ktorí sú dostupní online. Skúste to využiť. Dámy a páni zo školského prostredia, vaša úloha je naozaj nezastupiteľná. Pomôžte prosím žiakom naučiť sa asertívne brániť, pomôžte im pomenovať svoje hranice a vyhľadávať pomoc bez pocitu hanby. Váš postoj a príklad môžu byť pre nich najväčšou ochranou. Schopnosť postaviť sa za seba, nenechať sa manipulovať a nedovoliť, aby nám niekto ubližoval, ponižoval nás, alebo aby nás niekto zosmiešňoval. Takáto schopnosť je kľúčová nielen u dospelých, ale aj u žiakov. Patrí vám vopred moje veľké ďakujem. Dámy a páni, toľko na dnes z mojej strany na túto tému. Samozrejme, v prípade akýchkoľvek nejasností, otázok alebo konkrétnych problémov v rámci tejto témy nás neváhajte kontaktovať. Sme tu samozrejme pre vás aj v tomto smere a budeme sa snažiť byť vám maximálne nápomocní. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ustávam s pozdravom a prajem príjemný zvyšok dňa. Ďakujem.